Mám rád moderne zmýšľajúcich ľudí. A Matúš Valo taký je. Jeho rap nič moc, ale primátor je dobrý. Všetci len sľubovali a on to spravil, lebo má odvahu. Bratislava je oveľa zelenšia, akože sa volám Fialová. Keď prichádzajú moje vnúčatá, ktorí žijú v zahraničí, vždy mi vravia, ako sa Bratislava mení k lepšiemu. Krásne a kultúrne prostredie formuje aj naše deti. Takže aj preto ho budem voliť. Nie som fanúšikom politickej polarizácie. Zaujímajú ma činy. A za Valovej éry sa Bratislava posunula tak, ako nikdy predtým. Bola by škoda to zastaviť. Ako vidíte, túžim po farebnejšej Bratislave a preto budem voliť človeka, ktorý má rád farby. Vo vede sú dôležité analýzy a inovácie. A tie on dobre ovláda. Mám rád odborníkov. A ako poznám Vala, ten odborníkom je. Skúsenosť nás učí voliť s rozumom. Skúsme to. Otec Valovi veril a preto ho aj volil. A v sobotu to odvolím aj za ňo. Ďakujem za vašu podporu.